Peter, byt alebo dom? Dom. Prečo? Vyrastal som v paneláku, v byte. Teraz bývame v dome. Vždy som to miloval. U mojich starých rodičov bol dom, záhrada, pes. Proste mám to rád, keď môžem vyjsť na terasu. Mesto alebo vidiek? Aj by som povedal, ale viacej ma láka na vidiek. Obývačka s kuchyňou alebo zvlášť? Máme a ideál je zvlášť. Vaňa alebo sprcha? Aj jedno, aj druhé, to musí byť. Vaňa je taký ten relax, keď je čas a priestor a tá sprcha to je také každodenné. Koberec alebo parkety? Drevené parkety, nič lepšie nie je. Koľkokrát ste sa v živote sťahovali? Neviem. Aj intráky platia. Áno. Aj priváty a takéto proste, že kde... Neviem, podľa mňa zo 10 krát určite. A ako to u vás doma vyzerá? Aké možno farby dominujú? Aký máte dizajn? My máme radi drevo, sklo, kov. To sú také tie prvky, ktoré sú dôležité, tehla, ktoré sú dôležité a z toho sa dá potom kombinovať, variovať. A aká je vaša obľúbená miestnosť vo vašej domácnosti? Štúdio. Štúdio. Mám doma štúdio, takže to je ten priestor, kde sa dá tvoriť, kde sa dá aj zašiť niekedy, keď človek potrebuje. Takže štúdio.